Feldy West Coast! Feldy! Dobre, ideme odpaliť. We believe you! No nech sa to neodpali do vesmíru. Ide! Počkaj. Ej! Ďalej. Ešte jednu. Daj toto, daj toto. Fešandy odpočíme. To natáčaš vlastne. Všetko natáčame. West Coast, aj to nenavier na nás. Idem na to vyšol. Zase sme uchyláci. Pod detaľmi riskujeme život kvôli Míšovej. Majú na to nájsť. Turícku sa ide na... 20 rád. Počkaj, To je Feldy! Feldy riskuje vlastný život. ja riskujem život gosti. Feldy riskuje život. Kurva, Zlý oheň, nebad na oheň. nemáš oheň lepší. Kurva. Chyť toto, to aj tak nezačne. Neviem na to, mne to nedávaj do ruky. Nevadí. Konkurencia! Kurva. Daj. Poďme, chlapci. Točíme ťa zľava. Oh, West Coast! Let's go. Hej! Hej! Sloboda! Hej! Jedne mi to na hlavu! Hej! Šťastný kokos! Hej! Novoročný! Predsavzatia chlapci, aké sú! Aj iba to každý deň. Najebať sa každý piatok! A Feldy šampus! Hej! Šampus teče hredlom! Šťastný nový rok. Šťastný nový rok! Presne! Šťastný nový rok. To je šampasko. Ona už je najebaná. Dávaj mi sa ten zapalo. Ja som najebaný. Počkajte, ja musím písať SMS-ky. Je to šampanské, musíš na nový rok. Dávaj, jeden doč. Dávaj odpad. A ne všetky. Jo, tak toto všetko potom máme ešte dvoj ráno. Čo ti jebe? Ríska nezaberí. Dávaj! Na nový rok. Let's go. Hej. Poď. Dobre, ideš vlez na to. Ja ešte, že to ide. Získam ten zábery len pre vás, diváci. West Coast. West Coast. Pozeraj na druhú stranu. Pozeraj, tam má Kaša na nich. Toto je West Coast, only for West Coast. Blues. Ty koko, potom už skoro vlajknúť. Feldy trpí, ale máme ho na stroj. Žive, ulož to. Ja som dal, že zastaviť. Nedal si ešte, to Ešte ne?